Je to príbeh o rozdielnych svetoch, o ťažkom osude a o zakázaných citoch, ale tiež je príbehom veľkej nádeje a tej krásnej, čistej prvej lásky. Zoznámite sa v ňom so štátnym dieťaťom Barborkou, ktorá veľmi dlho unikala sociálnemu systému a v pivnici sa starala o svojich malých bratov, aby ich nerozdelili. A spoznáte tiež Mateja, ktorý vyrastá v úplnej a milujúcej rodine, o akej si Barborka nedovolí ani len snívať. Prejdete s nimi cestu ich dospievania, ale i dospelosti, poniesiete s nimi následky ich činov a rozhodnutí a nakoniec získate odpoveď na otázku, či je nebo otvorené naozaj pre všetkých. A aby som nezabudla, v tomto príbehu vrátim späť aj Ninu s Dominikom z mojej knihy 24 dní do Vianoc a dozviete sa o tom, ako si žijú v manželstve. Tak želám vám krásne čítanie a verím, že si tento príbeh získa vaše srdcia rovnako ako to moje.